Počúvate newsfilter denníka N, ktorý vyšiel v nedeľu 30. mája. Správy vybral a komentoval Zoltán Salaj. Ja som Lucia Osvaldová. Dnes o tom, že koalícia nedokáže obhájiť protikorupčné výsledky, o tom, že Hegerova vláda je pred rozpadom a o tom, že čakáreň bude čoskoro zývať prázdnotou. Nezáleží, v čom podnikáte. Vieme, že teraz potrebujete pomoc viac ako kedykoľvek predtým. Preto vám k živnostenskému účtu za 0 eur dáme fakturačný softvér a POS terminál na rok bez poplatku. To všetko aj s možnosťou okamžitého financovania do 35 000 eur aj na jazdené vozidlo cez leasing a rovnako bez poplatku. Otvorte si živnostenský účet v Tatrabanke jednoducho cez mobil. Tatrabanka. Celý týždeň prebiehal súboj medzi dvoma stranami. Skupinou politikov na jednej strane, ktorí sa snažili vyvolať čím väčší chaos a neistotu na politickej scéne a v spoločnosti, a vyšetrovateľmi a prokurátormi na strane druhej, ktorí museli nezvyčajným spôsobom vstupovať do politickej komunikácie a obhajovať svoju pozíciu. V stredu sa konala neverejná schôdza parlamentu, na ktorej Boris Kollár poslancom prečítal správu SIS, ktorú dostali aj účastníci tajnej schôdzky týždeň predtým. Správa sa týka podozrení, že kto si z polície a prokuratúry cez výpovede kajúcnikov manipuluje vyšetrovania niektorých známych korupčných káuz. Od marca to vyšetruje inšpekcia ministerstva vnútra. Je zaujímavé, že minimálne rámec tejto správy pripomína naratív, ktorý tu razí Robert Fico už niekoľko mesiacov o spochybňovaní kajúcnikov, ktorí odhalili viacerých vysoko postavených nominantov Smeru. Prvým vrcholom tohto týždňových udalostí bolo, keď opoziční a koaliční poslanci schválili návrh Roberta Fica na predvolanie väzobne stíhaného Vladimíra Pčolinského na schôdzu parlamentu. Citujem. My tu zúfalo kričíme o pomoc a chceme to vypustiť von z pokrievky. Chceme, aby to zatriaslo Slovenskom, komentoval to v sobotu Boris Kollár. Ďalším dramatickým momentom bolo, keď vyšetrovatelia NAKA vo štvrtok vydali stanovisko o tom, že reči o manipulácii vyšetrovaní berú ako zastrašovanie. Nemuseli sme čakať dlho na to, aby sa na verejnosti objavila aj samotná správa SIS. Tajné informácie už kolujú na internete a autenticitu materiálu nepriamo potvrdil aj Národný bezpečnostný úrad. Veľmi výstižne zhrnul situáciu v piatok zástupca špeciálneho prokurátora Peter Kysel, ktorý povedal, že enormná snaha časti spoločenských a politických špičiek vrátiť krajinu do čias našich ľudí v súčasnosti vrcholí. Bolo by asi naivné predpokladať, že definitívne odstrániť systém našich ľudí bude také ľahké. Možno by sa to podarilo, ak by za novým systémom stála pevná politická sila. Koalícia postavená na spontánnych nápadoch, teatrálnych gestách a nefungujúcich vzťahoch však výsledky nezávislých vyšetrovateľov a prokurátorov obhájiť nedokáže. Uplynulý týždeň potvrdil nereálnosť očakávania, že koalícia vydrží do konca volebného obdobia. Máme tri vážne dôvody tvrdiť, že koniec je blízko. Poprvé, Boris Kollár koná z týždňa na týždeň vo väčšej harmonii s opozíciou. Po druhé, konflikt medzi Matovičom a Sulíkom sa stal permanentným. A po tretie, kríza v Za ľudí nemá ideálne riešenie. Čím ďalej, tým viac sa zabávam a smejem, povedal o situácii v koalícii v stredu Boris Kollár. Je to pochopiteľné. Čokoľvek sa stane, pre Kollára to môže byť iba dobré. Keď chce, hlasuje s opozíciou. Predklada návrhy v rozpore s koaličnou zmluvou, hrubo útočí na členov vlády v parlamente, ale nikdy mu nikto nič nevyčíta. Jedna dôležitá vec však spája Kollára viac so súčasnou opozíciou ako s koalíciou. Spolu s Ficom a Pellegrinim vytvárajú chaos okolo bezpečnostných zložiek, aby chránili systém našich ľudí. Kollár si to môže dovoliť, lebo koalícia je v rozklade. V piatok schválili poslanci navýšenie rozpočtu podľa návrhu Igora Matoviča. Spor medzi Matovičom a Sulíkom sa nevyriešil a preto SAS za návrh nezahlasovala. V funkčnej koalícii by bolo absolútne nemožné, aby sa o takomto dôležitom zákone hlasovalo bez konsenzu medzi ministrom financií a ministrom hospodárstva.
A to nás ešte čaká Matovičová veľkolepá daňovo-odvodová reforma. V koalícii figuruje teoreticky ešte aj strana Za ľudí, ktorá však nedokázala presadiť ani svojho kandidáta na podpredsedu parlamentu. Tomáša Lehockého mali zvoliť poslanci v piatok, aby nahradil Juraja Šeligu, ktorý odstúpil pre porušenie pandemických opatrení. Koalícia však nenašla 75 hlasov na zvolenie Lehockého. Mária Kolíková už avizovala, že ak ho nezvolia ani na júnovej schôdzi, jej strana by mala prehodnotiť svoje pôsobenie v koalícii. Otázkou je, či vtedy ešte budeme môcť hovoriť o strane Za ľudí a o skutočnej koalícii. Pandémia sa pomaly vytláča z titulných stránok novín, čo je samozrejme dobrá správa. Nemáme ju však ešte definitívne za sebou a posledný týždeň nám priniesol znepokojujúce správy ohľadom očkovania. Začiatkom týždňa čakalo na prvú dávku vakcíny ešte skoro 160 000 ľudí. V nedeľu to bola už iba polovica. Ak budeme pokračovať v takomto tempe, môžeme postupne zatvárať aj tie očkovacie centrá, ktoré sa otvárali len pred niekoľkými týždňami. Máme regióny, kde je čakáreň prakticky už teraz prázdna. V okrese Gelnica čaká na svoju vakcínu jediný človek, v okrese Sobrance dvaja a v okrese Košice okolie siedmi. Zlepšujúca sa pandemická situácia bude ľudí motivovať čoraz menej, aby sa prihlásili na očkovanie. Situáciu môže zachrániť asi väčší dôraz na mobilných očkovacích tímoch, prípadne výhody pri cestovaní. Od júna bude dostupný aj Sputnik, ktorý však väčšina európskych štátov zatiaľ neakceptuje. Prvá cena v súťaži, ako odradiť nerozhodných od očkovania, patrí tento týždeň Igorovi Matovičovi, ktorý v piatok vyhlásil, že sa nedá zaočkovať Sputnikom, lebo by mu to sťažilo cestovanie. Ďalšia výborne odvedená práca. Ďakujeme. Oficiálne údaje ukazujú, že k dosiahnutiu 60% zaočkovanosti chýba ešte 1,6 milióna ľudí, pričom doteraz malo prvú dávku 1,7 milióna obyvateľov. V dobe indických a indicko-britských mutácií však už ani 60% nemusí stačiť na to, aby potenciálna jesenná tretia vlna nebola veľmi vážna. Respirátory preto ešte radšej nevyhadzujte. Nezáleží, v čom podnikáte. Vieme, že teraz potrebujete pomoc viac ako kedykoľvek predtým. Preto vám k živnostenskému účtu za 0 eur dáme fakturačný softvér a POS terminál na rok bez poplatku. To všetko aj s možnosťou okamžitého financovania do 35 000 eur aj na jazdené vozidlo cez leasing a rovnako bez poplatku. Otvorte si živnostenský účet v Tatrabanke jednoducho cez mobil. Tatrabanka. A ešte správy jednou vetou. Počet hospitalizovaných s koronavírusom klesol na Slovensku na 422. Pribudli ďalšie 4 úmrtia, celkovo ich bolo 12 339. Za neoprávnené prechovávanie marihuany na vlastnú spotrebu uložili slovenské súdy v rokoch 2018 až 2020 najčastejšie podmienečný trest odňatia slobody v 56,7% prípadov. Nepodmienečným trestom sa skončilo 8,4% prípadov. Vyplýva to z informácií Analytického centra Ministerstva spravodlivosti. Mária Kolíková si vie predstaviť, že by bola líderkou strany Za ľudí. Dobrým kandidátom by podľa nej bol aj Juraj Šeliga. Väčšina predsedníctva strany a aj členov podľa nej chce, aby došlo k prehodnoteniu toho, ako sa strana postavila k vládnej kríze. Nevnímam to tak, že by sme mali dve krídla, povedala Kolíková na Teatri. Poslanec Marian Kéry zo Smeru odmieta, že by tajnú správu SIS zverejnil niekto z jeho strany. Poslanec Erik Tomáš z Hlasu povedal, že sa budú pokúšať aspoň čas správy otajniť. Lehota trvania kolúznej väzby sa možno ešte zníži z navrhovaných 5 mesiacov na 3. Pripustili to predseda parlamentu Boris Kollár a ministerka spravodlivosti Mária Kolíková na Teatri. Podľa ministerkyných slov to bude závisieť od dohody na veľkej novele trestného poriadku, ktorú pripravuje.
Igorovi Matovičovi nedôveruje 9 z 10 opýtaných. Najdôveryhodnejším členom vlády je minister zdravotníctva Vladimír Lengvarský. Premiérovi Eduardovi Hegerovi dôveruje 30% opýtaných. Je tak 6. najdôveryhodnejším členom vlády. Vyplynulo z prieskumu agentúry Focus pre reláciu Na telo na Markíze. Minister Roman Mikulec a poslankyňa Denisa Saková by svojim blízkym odporúčili dať sa zaočkovať Sputnikom. Povedali to v relácii Na telo na Markíze. Počúvali ste newsfilter denníka N. Dnes ho pre vás pripravil Zoltán Salaj. Do počutia.